Aj Martinka tam je. Pardon. Čo? Ja neviem. Som videla ten jeho oný. Čo si to vyplul? Čo tam bolo? Čokoláda. Čo vymýšľaš? Nevymýšľaj si. Alebo pána dodada. Ale nevymýšľaj. Vymýšľaš iba. Ako sa to voláš? Kokokokoki. Ale si to pekne povedal raz. Kokokokoki. Lo povedz. Kokoki. Lošonsky. Kokoki. Lošonsky. To nikto nevie, tak sa... A som dodal kokoki. Ale nikto sa ešte rozčúli, Hej, ne? predstav s tými nohami. Ale nikto ti nerozumie. Ujo, že ty si hluchý. Keď k nám došiel, na to povedal dobrý deň a že baba není a babka vyšla z izby a hovorí dobrý deň Lukáško, že povedal som na chodbe. Povedal som na chodbe. A ocino sa ako volá? Tak tomu rožky už strčia. Ocino. Tak celé, že povedz Ujovi, ako sa voláš. Hovorím, Lukáš, poviem Ujovi. A došiel k Ujovi a hovorí, Kukanko kokovky. Povedal som Ujovi. Ocino sa ako volá? Jojo. Oco Jožo. Jojo. Ja vidím tú kávu vyriatu. Čo dostane A mamina sa ako volá? Mamina sa ako volá? Jojo. Ty si hluchý? Dobrý deň. Ako povieš? A prečo nechceš pozdraviť? Prečo nepozdravíš? Tak ideme preč. Tak ako povieš? Keď niekto pozdraví. Tak choď von na chodbu. Choď tam na chodbu. Či to nemôžeš byť, keď nejdeš postupovať. No my sa nebudeme s tebou rozprávať ani. Prečo ne? Zavri oči. Lukáš, prečo ne? Pozdravila babka. Do auta chodia. Aj teta minule pozdravila, si povedala ne. Ne? Čo to má byť? Prší. Ja nevšimla som si. No ako povieš?